to. Ste celý? Nie je love story. Toto. Uvidíš, že budeš spokojná. To dúfam. Je story o láske. Neexistuje, že by som to raz nepochopil. Počúvam. Toto. Zemi. Nie je akčný film. Ti hajzli nemajú úctu ani k mŕtvým. Toto je film za akčnú cenu. Mýto 35 Horúce strely. Ja som sa tak zlákol, že som sa skoro posral. V piatok o 17.35 na Pluske.